Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás opätovne privítal na 28. zasadnutí Mestského zastupiteľstva vo Svidníku, ktoré bolo zvolané v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení. Rokovanie 28. zasadnutia Mestského zastupiteľstva vo Svidníku začalo vo štvrtok 13. apríla 2017. Schválením uznesenia číslo 368/2017 bolo rokovanie v zmysle článku 5 odseku 33 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva vo Svidníku prerušené a pokračovanie bolo stanovené na dnešný deň o 15. hodine v priestoroch Základnej umeleckej školy. Na dnešnom rokovaní vítam poslancov Prešovského samosprávneho kraja, pána zástupcu Petra Pilipa, pána doktora Boka, vítam zástupcu technických služieb, pána Viktora Miňa, vítam zástupcov médií, pani Loziňakovú a pani Sivakovú a samozrejme ostatných prítomných. Konštatujem, že z celkového počtu 15 poslancov Mestského zastupiteľstva je na rokovaní prítomných 10 poslancov, svoju neúčasť ospravedlnili pán poslanec Žák a pán poslanec Zozuľák. Ostatní poslanci verím, že prídu v priebehu rokovania. Mestské zastupiteľstvo je v zmysle paragrafu 12 odsek 7 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení spôsobilé rokovať a prijímať uznesenia. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, uznesenie Mestského zastupiteľstva vo Svidníku číslo 365/2017 do návrhovej komisie boli zvolení pani magistra Nadežda Fedorková, pani magistra Marcela Ivančová a pán doktor Jan Bok. Za overovateľov zápisnice boli určení magister Pavel Olejár a doktor František Pochanič. Za zapisovateľku bola určená pani Anna Vašková. Bol schválený program rokovania podľa pozvánky so schválenou zmenou. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, budeme pokračovať v rokovaní v prerušenom štvrtom bode programu zber, vývoz, likvidácia a uloženie odpadu v meste Svidník. Nech sa páči, otváram rozpravu. Kto sa prvý hlasí? Pán poslanec Olejár, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slova, vážené kolegyne, kolegovia, milí hostia. Skôr ako prečítam uznesenie, ktoré máme pripravené, mám niekoľko otázok, poznámok. Pán primátor, prečítal si číslo uznesenia, prečítal si dôvody, prečo alebo akým spôsobom Mestské zastupiteľstvo prerušilo predchádzajúce rokovanie a že sme sa zišli dnes, kto všetko tu prišiel, ale nesplnil si to, čo ťa Mestské zastupiteľstvo žiadalo, aby si to, čo si tvrdil 2.2.2017, že je to tak závažná téma pre teba, že potrebuješ, aby na Mestskom zastupiteľstve pri tom dialogu boli zodpovední a kompetentní ľudia, to znamená konatelia ekoservisu, riaditeľ technických služieb, starosta Šemetkoviec, tak s rozhorčením, s ľutosťou, so sklamaním skonštatujem, že si nesplnil ani jednu z týchto vecí, o ktorú ťa žiadalo Mestské zastupiteľstvo. Prešlo 2,5 mesiaca, kde pre teba to najprv bola obrovská téma, ktorá si zaslúži samostatné zasadnutie a nebol si schopný ako primátor mesta zabezpečiť to, aby na otázky, ktoré kladú poslanci, prišli zodpovedať ľudia, ktorí podľa teba na tie otázky odpovede majú dať. Pán primátor, je problém komunálneho odpadu v meste Svidník pre teba dôležitá téma? Myslíš si, že je to všetko v poriadku? Lebo ak si nezabezpečil týchto ľudí, ktorí nám mali zodpovedne odpovedať na naše otázky, tak potom nám na tie otázky zodpovedz ty, lebo si sa s nimi minulý týždeň, deň pred konaním zastupiteľstva stretol. Ja už som to niekoľkokrát povedal aj kolegom, že ak by si to chcel seriózne riešiť, tak nás zavoláš v stredu
pred zastupiteľstvom a povie, že pani poslanci, pani poslankyne, o hodinu sa môžeme stretnúť, lebo sú tu konatelia ekoservisu, je tu starosta Šemetkoviec, poďte, ideme serióznym spôsobom rozobrať tento problém a nájsť riešenie. Nadobudol som úplne opačný dojem z toho, opačné presvedčenie a preto svoje vystúpenie zhrniem do jednej jedinej otázky. Pán primátor, čo chceš ďalej robiť s komunálnym odpadom? No a na záver svojho vystúpenia prednesiem uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo Svidníku v zmysle paragrafu 11 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 99 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov určuje po a hlavnému kontrolorovi mesta Svidník preveriť kalkuláciu ceny zberu a vývozu odpadu v meste Svidník a okolitých obciach, po b preveriť postup uzatvárania zmluv na uloženie a likvidáciu odpadu medzi technickými službami mesta Svidník a ekoservisom Svidník SRO, technickými službami mesta Svidník a AGB Ecotrade SRO a po c mestskému úradu vo Svidníku pripraviť podklady na vyhlásenie verejnoobchodnej súťaže na likvidáciu a uloženie odpadu z mesta Svidník. Ďakujem pekne, nech sa páči, kto ďalší sa hlasí. Nehlasí sa nikto. Ja odpoviem na možno otázky, ktoré povedal pán poslanec Zolera, ale samozrejme aj občanom mesta Svidník. Osobne som pozval konateľov firmy Ecoservis, pána starostu, odmietli rokovať alebo zapojiť sa do politických bojov, ktoré sú v meste Svidník. Toto je ich stanovisko a na akúkoľvek písomnú vašu otázku veľmi radi odpovedia. S tým, že samozrejme odpad v meste Svidník, a ja chcem poďakovať, že ste túto tému otvorili, lebo možno odpovedal na viacero otázok, ktoré viseli vo vzduchu a o ktorých možno občania mesta Svidník nevedeli. A je veľmi dobré, že sa o nich diskutovalo, aj o uložení odpadu, aj o cene odpadu, aj o možno problematike, ktorá nás ťaží a trápi. Spomeniem možno cenu odpadu, ktorá tu bola spomenutá, to bolo spomenuté mesto Humenné. My sme zistili cez pána prednostu, cena za uloženie odpadu v meste Humenné je 34,50 eur za tonu, v meste Svidník je 29, takže ovplyvniť cenu za uloženie alebo za vývoz odpadu my iným spôsobom nevieme, jednoducho rieši si to mesto Humenné, či už dotáciu alebo nejakým iným spôsobom, ale opakujem, cena za uloženie odpadu v Humenné, to istou firmou je 34,50, v Šemetkovce je to necelých 29 eur. A čo sa týka ešte vývozu pre obce a pre mesto Svidník, to, že je rozdiel 2 eurá, je možno aj spôsobené tým, že sme chceli získať si zákazníkov a jednoducho cena na technických službách alebo zisk je 9000 eur. Takže prakticky možno aj tou cenou, že sme o 2 eurá išli ničšie, získali sme skoro 9000 eur. Takže toľko som chcel na záver povedať. Pán poslanec Dodaš, nech sa páči. Ďakujem, primátor, za slovo. Ja viem, že rozprávať o cenách je pekná vec, populistická, pán primátor, ale ja neviem, ale ja stále jednu vec hovorím. My tu neriešime v tomto primárnej etape, neriešime cenu. Tá je už sekundárna, ale v primárnej etape, ktorú teraz rozoberáme, je budúcnosť skladky. Alfa omega je, pán primátor, tento problém, ktorý tu chceme riešiť, a dávame podnety, lebo máme, tak ako si aj mne povedal, na 10 rokov zabezpečenú skladku. Ale čo ďalej? Vieme, že tá skladka existujúca 12-ročná už je de facto plná za 6 rokov. Investuje sa do ďalšej skladky, ktorá z ďalších 6 rokov. Čiže my to, čo máme na 30-35 rokov, vyčerpáme za 15 rokov a potom budeme sa byť hlavou o stenu, že čo ďalej? Pán primátor, aspoň ja osobne, páni poslanci, vnímam tento problém nie z pohľadu ceny. Aj keď potom, keď tá skladka bude buď mestská, alebo sa nájde nejaké riešenie, potom budeme rozprávať o tejto cene,
ale prioritný problém je budúcnosť skládky, ktorú pán primátor chceme riešiť a ja osobne vidím v týchto obštrukciách, ktoré realizuje firma Ecoservice a tak ďalej, nevidím budúcnosť. Jednysom, oni idú za biznisom, naplnia tieto kazety a dovidenia, odchádzame ďalej. A my sa budeme škrabať čo ďalej s odpadom. Do Stropkova, do Prešova hoziť. A oni si už budú klasť podmienky. Už nie my, ak by sme mali vlastnú skládku. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Problém je možno taký, že táto skládka je súkromná, do ktorej súkromný investor investoval 1 000 000 eur. A problém je taký, že poviem to možno na nákladoch, ale neber ma za slovo. Náklady sú 100 eur. V tých 100 eurách je úver, sú náklady na prevádzku a ďalšie veci. A mesto je ochotné platiť 50 eur. Súkromník skládky povie, vážení poslanci, vážený primátor, doplate mi 50 eur, aby som vyšiel relatívne 0 k 0. Ale my povieme, že my dáme len 50 eur. Ten súkromník hľada ďalšie riešenie, ako skládku vyriešiť a pustí na skládku ďalších dovozcov tovaru, aby tých si 100 eur vykryl. A ten prevádzkovateľ skládky môže aj povedať jedno riešenie, nepustím nikoho na tú skládku, bude tam voziť samé mesto Svidník, ale musíte mi platiť 100 eur, lebo inak na tom nevidím. Jednoducho, to sú zákony, ktoré ekonomika nepustí. Padla aj otázka, že akým spôsobom ďalej pôjde mesto. Mesto nie je vlastníkom. A treba tu otvorene povedať, že dneska tu bol návrh na uznesenie, kde bude vypísaná verejno-obchodná súťaž na uloženie odpadu. Môže sa jednoducho stať, že niekto iný ponúkne inú cenu a budeme odpad vožiť niekde inde a nie do Šemetkoviec, alebo môže sa stať, že Šemetkovce ponúknú vyššiu cenu, ako je doteraz, alebo vôbec sa nemusia do súťaže zapojiť. Tých variant je veľmi veľa a tá legislatíva je tak zložitá, že dneska, ak chceš rozprávať o budúcnosti skládky, ak chceš to mať, pán poslanec, v rukách, môžeš to robiť jedine vtedy, keď budeš vlastníkom skládky. Inak ti nikto nikdy nezaručí. Jednoducho je to ekonomika. Z rokovania s vlastníkmi skládky jednoznačne vyplýva, môžete vožiť sami, ale za inú cenu. Inak to neutiahneme. A teraz tým, že bude vypísaná verejno-obchodná súťaž, všetko sa mení. Nech sa páči. Ďakujem, primátor. Vieme, že terajší majoritný vlastník tejto skladky, Ecoservice, nemá finančné zdroje na ďalšiu kazetu. A ja neviem, či nemá. No, v dôvodovej správe to bolo napísané, čiže jedný som, tu tento priestor treba využiť, investovať do druhej skladky a prevziať majoritu tejto SROčky. Ďakujem. Ja rozumiem, pán poslanec, len tu musí byť rozhodnutie, kde poslanci mestského zastupiteľstva povedia, ideme kupovať skladku, inak mesto nevie ti zaručiť ani ďalšiu výstavbu skladky, ani ďalšiu výstavbu kazety, lebo sme 20% spoluvlastník. Môžeme, ale zase môže prísť taký návrh, že spoluvlastníci budú investovať do skladky, každý možno svojim podielom po 300, po 400 tisíc a sa tá skladka rozšíri. Porozumeli sme sa celo. Dobre, pán poslanec Diňák a pani poslankyňa Ivančová. Ďakujem za slovo, pán primátor, pani kolegovia. Ja by som chcel nadviazať na pána kolegu, keď už teda rozprávame o budúcnosti vývozu odpadu, tak by som chcel upriamiť pozornosť na triedenie odpadu. Toto je ostatne aj budúcnosť v Európe. Čiže ak hovoril pán viceprimátor o tom, že investovať, alebo respektíve kúpiť, tak by som sa skôr priklonil k názoru, že investovať do triedenia odpadu s tým, aby sa v konečnom dôsledku vytriedilo 100% odpadu na ďalšie spracovanie. Čiže okrem toho, že ušetríme 4000 tón vývozu na skladku, okrem toho sa ešte nejaké peniaze vrátia, pretože ten odpad vytriedený pôjde na ďalšie spracovanie. Viem, že to nie je jednoduché, len máme na to... Ale hovorím, máme vo Svidníku zberný dvor, kde je triedenie odpadu. Čiže by som ho povedal zväčšiť, zmodernizovať
a postupom času, behom nejakých 10 rokov na skladku budeme vyvážať nie 4000 tón, ale možno 100-200. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Ivančová. Konečne diskusia, ktorá začína byť trošku aj k veci, a nevedela by som v tom nejaké politikárčenie, jednoducho rozmýšľame o tom, čo s tým odpadom, pán primátor, lebo ak nevyjde plán A, máme plán B, C, D, možno aj F bude treba, lebo situácia naozaj môže byť veľmi vážna. K tej cene za humenné, cenu som prečítala tu na tabuli a bolo to z materiálov, ktoré poskytol Mestský úrad, takže 13 eur tam bolo, sviník 28 a nejaké drobné. 34,50 humene, pýtam sa, je to z DPH, je to s zákonným poplatkom? Pani poslankyňa, veľmi rád ti odpoviem. My sa bavíme teraz o uložení za tónu odpadu na skladku. Humenom je 34,50 z DPH, u nás je 28 bez DPH. Bez DPH a pýtam sa, 34,50 so zákonným poplatkom, ktorý sa platí, alebo nie? Je to konečná cena, ktorú máme od pána prednostu z humeného. A s tým doplním, keď môžem trošku, pani poslankyňa, že rozdiel v tých cenách je, koľko platí občan a koľko je za uloženie, za tonu. Samozrejme. Dobre, na doplnenie. Občan platí 19,80, myslím, že podľa VZN v meste Svidník. 19,80, 20 eur za alkohol. Rovných 19, myslím, ne? 19 eur. Ide o to, že tu lietajú čísla z DPH, bez DPH, s poplatkom, bez poplatku. Čiže keď je v humenom konečná cena 34,50, u nás je konečná cena 38 niečo. Čiže je to viac. Ale nejde vôbec o to. Tá cena naozaj teraz nie je primárna. Je dôležité to, akú máme víziu s tou skladkou. A na to bolo zamerané moje vystúpenie minule. Kazeta je zaplnená, ďalší plán nemáme, čo potom? Toto je tá otázka, ktorú máme riešiť a naozaj v tom nehľadajme žiadnu politiku. Odpadky smrdia každému úplne rovnako. Netreba v tom hľadať žiadnu politiku. Tak asi by mala vyzerať diskusia, každý prispieje svojim dielom, ale čakáme aj nejakú víziu od teba. Čo ak to nevyjde? Čo ak budeme musieť voziť niekde inde? Máme nejaký záložný manéver? Ten prieskum trhu nie je zlá vec, aby sme vedeli sa zorientovať, lebo už keď nám niekto určí cenu, tak je ťažko vyjednávať sa, mení vyjednávacia pozícia vtedy. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Musím povedať, že teraz máme široko ďaleko najlepšiu cenu za uloženie tóny odpadu. Tým, že bude vyhlásená verejno-obchodná súťaž na uloženie odpadu, pani poslankyňa, tým, že bude vyhlásená súťaž na uloženie odpadu z mesta Svidník, nevieme garantovať ani ty, ani ja, ani jeden tu poslanec, čo nám tá súťaž prinesie. Až keď bude tá súťaž vyhlásená a keď budú známe výsledky, potom budeme vedieť, ako ďalej. Pán poslanec Zoliar. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Pán primátor, hovoríš, k dvom veciam sa pristavím, alebo popíšem dve veci. Hovoríš, že máme ďaleko najnižšiu cenu, a ja si dovolím povedať, že máme možno jediné mesto na Slovensku, ktoré nemá platnú zmluvu na uloženie a likvidáciu odpadu. Toto je jeden zo závažných problémov, ktoré chcete prekrývať tým, že máme najlepšiu cenu, a čo potom, my nemáme platnú zmluvu. Ja vás na to upozorňujem už tretí mesiac, že technické služby mesta Svidník nemohli za mesto podpísať zmluvu na uloženie a likvidáciu odpadu. Čiže nemôžete obhajovať niečo, čo je lacnejšie, čo je podľa môjho názoru v rozpore so zákonom. A povedal som, s ktorým paragrafom, s ktorým odstavcom. Každá jedna samospráva, keď komunikujete s okolitými mestami, tak sa opýtajte, aké zmluvy majú urobené. Ja som popísal celý ten proces, kedy mesto môže mať zmluvu s vlastnou organizáciou, ale keď bude mať pod kontrolou celú činnosť. Uloženie a likvidácia odpadu nie je pod kontrolou mesta. A druhá vec. Hovorí, že keď tu bude vyhlásená verejnoobchodná súťaž, ako vieš, ako bude pripravená, ako bude vyhlásená? Veď v tej verejnoobchodnej súťaži sa dajú popísať všetky podmienky a treba brať, ak sa bude vyhlasovať, treba brať do úvahy aj tú vzdialenosť tej skladky, nejaké inej, možno skladky v Šemetkovciach. Ale ty už teraz vieš, že to bude zle. To, čo chceme my, alebo predpokladáme, minimálne ja predpokladám, že tá zmluva medzi technickými službami a ekoservisom a teraz AGB EcoTrade je v rozpore so zákonom, čiže budeme musieť urobiť nejaký právny stav a tým pádom budeme musieť dospieť, aj keď to má byť uložené na skladke odpadu v Šemetkovciach, verejnou obchodnou súťažou. A to, aké podmienky sa tam majú dať, to
si myslím, že my poslanci to nevieme takto urobiť. Na to sú odborní pracovníci mesta, nech to pripravia, nech to predložia mestskému zastupiteľstvu a možno aj po takejto diskusii sa tá verejnoobchodná súťaž nejakým spôsobom vyšpecifikuje a potom sa vyhlási. Takže netreba strašiť ľudí, že ak chceme navodiť nejaký právny stav, lebo mám taký škaredý príklad, že ak nám niekto ponúka nejakú kradnutú vec za polovičnú cenu, tak to ideme obhájiť, že je to všetko v poriadku, lebo je to o polovicu lacnejšie, ako je to normálne v obchode. A druhá vec, zatvárame oči pred tým, že už z toho mála informácií, ktoré máme, je, že skládka v Šemetkovciach, tá prvá kazeta, je naplnená. Je naplnená, nikto nevie povedať, na koľko percent. A ja sa te ešte raz pýtam, čo si rok a pol rokoval s predstaviteľmi ako servisu, keď nám na konkrétne otázky nevieš dať konkrétnu odpoveď. Tá skladka je plná, ale my sa tešíme, lebo máme zmluvu na 10 rokov a je všetkým nám tu jasné, ktorí tu sedíme, ja predpokladám, že aj tebe, že tá skladka nemá životnosť 10 rokov. A teraz, keď my tam prestaneme voziť, nebude vybudovaná druhá kazeta. Ako bude firma Ecoservis alebo AGB Ecotrade získa peniaze na splatenie tej prvej skladky, keď jednoduchý príklad, na ktorý sme zabudli. Tá skladka bola plánovaná tak, že zhruba 5000 tón odpadu z mesta Svidník, len z mesta Svidník, nehovoríme o okolitých obciach, lebo je to zanedbateľné množstvo, tak tá skladka má vydržať 12 rokov. V roku 2016 mesto dalo plus minus do 5000 eur a do tých 9 alebo 10 tisíc eur to boli nejakí iní dovážatelia odpadu. Tón. Keby všetci platili toľko, koľko platí mesto Svidník, tak Ecoservis je za minulý rok v zisku, Marcela Ivančová to počítala minulé, 100 a niečo tisíc eur. My napriek tomu, že ty si použil taký príklad so 100 eurami a keď my platíme 50 a neviem čo, mesto platilo toľko, koľko podľa mňa protiprávne dohodlo, alebo niekto za mesto, ale tí iní, aby doplnili tých 100 eur, tak navozili 5000 tón, ale za inú cenu. A Ecoservis tak či tak vytvoril stratu. Takže keď ste tam rok a pol chodili, pán primátor, tak si sa mal na to pýtať, ako je toto možné. Ty hovoríš, že nemáme žiadne paky. No mali by sme paky. Z dňa na deň tam prestaneme voziť a dohodneme na mesiac inde. A tie rokovania možno by boli lepšia pozícia. Ale rok a pol sa na to pozerať a teraz podpíšeme zmluvu v decembri 2016 na 10 rokov a pritom nám je všetkým jasné, že tá kazeta je skoro plná. Nech sa páči, kto ďalší sa hlási. Pán poslanec Dudaš. Ďakujem, pán primátor. Chcem mi sa iba toľko povedať, kolegovia, poslanci, poslankyne, že skladka pre firmu Ecoservis je obchodná záležitosť, biznis. Keď my prejdeme, napríklad stropko nám ponúkne 25 eur za tónu a tak ďalej, zo zákona budeme musieť to voziť do Stropkova a pýtam sa, myslíte, že Ecoservis bude plakať nad našimi 5000 tón ročne? Nie. Bardeo sa núka, Boh vie odkiaľ podováža akýkoľvek odpad, on si svoj biznis bude naďalej rozvíjať. Ale výsledok je ten, že skladka bude naplnená za 10 rokov ďalších a o 10 rokov Stropkov naplní skladku a my sa budeme škrabať čo ďalej. Stropkov má plnú skladku, vrátane náš odpadu, Svidník, Ecoservis vyplnil skladku už rôznym iným dovozom odpadu. A my osadená situácia, že nemáme kam ten odpad z mesta dávať. A vieme, vážení poslanci, že tak ako Marcela povedala, ten odpad smrdí každému, každý chce mať čisté prostredie okolo seba a hlavne vrátanie mesta. Čiže to je mojou prioritou. Budúcnosť a mať vlastnú skladku potom, pán kolega, áno, keby bola naša skladka, príklad z tých 5000 tón, 1000 tón ostane ten bioodpad, ktorý ide na skladku, čiže nie 15 rokov, ale pri tej separácii skutočne precíznej, poprvé vytvoria sa pracovné miesta a po druhé tá skladka nie je 12 rokov, ale 25 rokov mi drží. Jedna kazeta. A bude to len čiste mestská záležitosť, maximálne okolie, obce, mesta, okresu Svidník. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Kto ďalší, pán poslanec Vok? Ja
Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, hostia. Ja len by som chcel toľko, lebo vidíme, že problém v rámci odpadu je čím ďal tým väčší. Ja som, poviem pravdu, taktiež sklamaný, že dnes konatelia spoločnosti tu nie sú. Je pravdou, že neviem, prečo pán primátor hneď v úvode svojej reči povedal, že nechcú byť konatelia reči ako starosta obce vťahovaní do akýchsi politických bojov. Ja neviem, že by pán Berta bol v nejakej politickej strane, alebo aby my sme robili tu nejaké politikárčenie v oblasti uloženia odpadu. Povedzme si, že ak prídu 13 poslanci na zastupiteľstvo, ktoré je dnes, ktoré bolo prerušené minulý týždeň, myslím si, že nám tým pádom na pán primátor, ja rozprávam aj k tebe, ja myslím si, že nám na tom záleží a hlavne na občanoch a podsúvať im rôzne veci, že máme jedny z najhlasnejších odpadov, že toto, čo chcú poslanci, to je len politikárčenie, to je problém nie konateľov, nie mesta, ale problém poslancov, lebo čo si chcú otvárať a čo si chcú stále riešiť. Ja len by som chcel prečítať právo spoločníkov, je to zo spoločenská zmluva medzi Ekoservisom, AGB Servis a respektíve AGB Servis, mesto Svidník a OB Čemetkovce, článok 7 práva spoločníkov. Spoločníci majú hlavne tieto práva. Po A, na podiel z tej časti zisku, ktorú určí valné zhromaždenie. Po B, byť riadne informovaný o činnosti spoločnosti, o účtovnej závierke a výročnej správe spoločnosti. Po C, zúčastňovať sa osobne alebo prostredníctvom zástupcu na valnom zhromaždení. Po D, nahliadať do všetkých dokladov spoločnosti. Po E, prednostné právo na nový vklad pri zvyšovaní základného imania spoločnosti. Tak ako povedal pán poslanec Olejar, tento problém nie je tu na rok a pol, tento problém je roky dozadu a vieme dobre, že už niekoľko mesiacov riešime akútne spochybňovanie tých rôznych vecí ohľadom skládky a fakt, pán primátor, možno keby tvoj drahocenný čas si venoval viac tomu, aby si tých konateľov presvedčil, aby prišli tu na, ako iným veciam, tak by to bolo dobre. Ja si myslím, vážení kolegovia, že vidíme sami, že to, že je to zastupiteľstvo nahrávané, tak primátor nám povedal, ako každému, respektíve jemu a vedeniu mesta záleží na tom všetkom, len pravdepodobne neposlancom. Čo je opakom, lebo ak by pán primátor záležalo ti tak na tom všetkom, tak tí konatelia dnes tu nás sedia pri tebe, po tvojej pravici a zodpovedali by na niektoré otázky. Oni, nie ty. Lebo to tiež si môžeme povedať, či je to pravda, alebo nie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja som pán poslanec Vok hneď v úvode povedal, že tá diskusia je veľmi dobrá a som rád, že sa tá téma odpadu otvorila a že veľa odpovedí sme aj dostali, aj možno sme sa posunuli ďalej. A treba povedať, že v odpadovom hospodárstve sa urobilo veľmi, veľmi veľa. My sme získali možno dokopy 100 miliónov korún na zberný dvor, na kompostáreň, vymenila sa dopravná technika. A čo sa urobila pani poslankyňa Ivančová? Vybudovala sa skládka, možno nie z peňazí mesta, ale zo súkromných zdrojov, kde prakticky jedna kazeta možno bude zaplnená, ale je tu priestor na druhú, na tretiu kazetu, kde mesto Svidník má x možností, ako vstúpiť do tejto firmy tak, aby tá druhá a tretia kazeta sa vybudovala. A jedna z týchto možností je aj, že dá vklad do tejto skladky, aj keď sa nestane vlastníkom, aby tá druhá, tretia kazeta sa vybudovala. A ten priestor tu je, takže dnes nehrozí to, že zajtra nebudeme mať kde voziť odpad. Mesto Svidník má veľmi priaznivú cenu na vývoz odpadu, čo svedkom je aj, že sme s pani Ivančovou včera boli v televízii Markíza a dovolím si tvrdiť, že sme jediné mesto, ktoré vyváža veľkoplošné kontajnery a aj na tejto činnosti sme dokonca ziskovi 9450 eur, lebo mám tu výsledky za rok 2016. Nakladanie s odpadmi. Z mesta Svidník sme dotovali zberný dvor sumou 40 000 eur a aj tu je predpoklad, možno nie našou zásluhou, ale možno
legislatívnymi opatreniami, kde časť nákladov na zberný dvor je prefinancovaná oprávnenými organizáciami, ktoré budú prispievať na zber a likvidáciu odpadu. Pred niekoľkými rokmi boli sme v zložitej situácii a stali sme sa možno takým lídrom, kde sme na seba zobrali zodpovednosť aj za ostatné obce a so zberom a likvidáciou sme v našom regióne začali. Je to aj zložitejšie, lebo obce v našom regióne nemajú veľký počet obyvateľov, ale chvála Bohu, dnes sa ukazuje, že aj ten zberný dvor, možno ešte po nejakých menších opatreniach, bude ziskový. Uvidíme, čo nám priniesie rok 2017, ale tak, jak som rozprával aj s pánom Vlčinovou, možno tá cena, ktorú máme teraz, sa na konci roka dostaneme 0 k 0, čo z môjho pohľadu by bol vynikajúci výsledok pri cene 19 eur, ktorú platia občania v meste Svidník pri zachovaní všetkých zľav. Toto, čo rozprával pán poslanec Olejár, to je vec právneho názoru. Jedni právnici hovoria tak, druhý tak. Z nášho pohľadu a po konzultácii s právnikmi technické služby môžu uzatvoriť zmluvu na uloženie odpadu. Je to tak aj v iných mestách. Čo sa týka verejného obstarávania, ten proces bude, pán poslanec, veľmi, veľmi zložitý. A ja by som bol rád, aby ste aj vy do tohto procesu vstúpili. Usmernenie z úradu pre verejné obstarávanie na obstarávanie odpadu je na 20 strán pre mesto Prešov, lebo sme konzultovali to aj s nimi. A možno to bude pre nás takým vodítkom. A pán poslanec, nestraším občanov, ja by som bol nesmierne rád, keby tá cena bola ešte nižšia. Čo sa týka vystúpenia pána poslanca Žiňaka, bolo by to veľmi dobré, ak by tá separácia bola ešte vo väčšom rozsahu, ale ukazuje sa, že odpad nám rastie aj separovaný, aj komunálny. Jednoducho občania vyprodukujú toho odpadu viac. Nech sa páči, kto sa hlasí. Pani poslankyňa Ivančová, pán poslanec Poperník. Pre kameru. No, tiež sa mi zdá, že takéto, už sa dostávame do nejakej miery odbornosti, by asi bolo lepšie za nejakým okrúhlejším stolom, takom komornejšom prostredí, no ale už keď to musíme riešiť tu. Chcem sa opýtať, ako sme dospeli k číslu 9700 eur, že sme v zisku za vývoz veľkoplošných alebo veľkokapacitných kontajnerov, pretože prednedávno sme žiadali 20 000 eur navýšenie rozpočtu na zauloženie odpadu, nejaké tie čísla. Je to nakladanie s odpadmi celkovo, aj TKO, aj veľkoplošné kontajnery. Čiže tým pádom môžeme znížiť poplatky za odpad, keď vychádzame 10 000 do. Ale 40 000 doplácame na zberný dvor. Takže minus 30 000 vlastne, tak. Ten konečný dôsledok. Jasne, nie, ale stále sme to tak rozdielovali, komunálny odpad a zberný dvor. Čiže celkové číslo je minus 30 000. Na minulom zastupiteľstve to bolo minus 80 000, že dotujeme. Mne sa zdá, že tie čísla veľmi lietajú, ale naozaj toto je už na takú odbornejšiu debatu. No dobre, výborne, bavme sa teraz o tom, lebo si pán primátor povedal, že je x možností, keď sa táto kazeta zaplní, ktorá bola pôvodne plánovaná na 12 rokov, je nejaký 6. rok, je naplnená na, teraz budem optimistická, 70%, no, lebo indície sú, že na 80%, s tým, že kapacita, ktorú tam vozíme, je dvojnásobne väčšia, ako bola plánovaná. Ktoré sú tie x možnosti? Aké? Mali by sme sa my všetci teda zapojiť do tej diskusie. Aké sú ďalšie možnosti? Vybudujeme sami druhú skládku, druhú kazetu skládky na pozemku, ktorý je vykúpený, alebo, no alebo neviem, ja tam až x možností nevidím, možno 3-4, ale určite 3, nie 4. Tak skúsme sa o tých možnostiach konkrétne baviť, lebo teraz to vyzerá tak, že máme to dobre, OK, môžeme súhlasiť, ale nám ide o to, aby to bolo dobre v budúcnosti, nielen teraz. To som veľmi rád, že si to povedala, pani poslankyňa. Áno, ale musíme preto dokončím, niečo urobiť. Dokončím, lebo chcem byť, kde mám slušný, dokončíš a tak budem ti odpovedať. Nielen si tak. Sám sebe lichotiť, ako my všetci teraz, lebo to je takto to. Vyzerá, že máme to dobre, ale nevrtajme sa v tom. Všetkým nám ide o to, aby to bolo dobre v budúcnosti. Môžeme konštatovať, že zatiaľ k dnešnému dňu to máme dobre a uvidíme,
aká môže byť budúcnosť. Budúcnosť, pani poslankyňa, môže byť taká, že pôjdeme v takom stave ako teraz, firma Ecoservice na vlastné náklady vybuduje druhú a tretiu kazetu. To je jedna z možností. Druhá, nič, ideme ďalej. Ecoservice podá si žiadosť o stavebné povolenie, myslím, že už aj podala, budú budovať druhú, tretiu kazetu, budú mať vlastné zdroje, vybudujú a mesto bude voziť odpad do Šemetkovec ďalej, tak ako doposiaľ. Ale stále zase sa vrátim k tomu, to výsadné právo, ako je. A stále sa vrátim, náklady 100 eur. Ak chceme vykryť všetky náklady, cena za odpad musí ísť vyššie, keď chceme byť výhradný dovozca odpadu na skladku, že nebude tam voziť nikto, iba mesto Svinník. Ak bude voziť ešte niekto iný, cena za uloženie pre mesto môže byť nižšia. Tu je všetko hra čísiel, ak jednoducho my si povieme, do Šemetkovej chceme voziť len my sami, musí ísť cena za uloženie odpadu vyššie. Ak nie, dokončím. Ak nie, musia potom tam voziť ďalšie. Druhý scenár je, pani poslankyňa, taký, že môžu spoločníci z Ecoservice povedať, ideme rozširovať druhú, tretiu kazetu, žiadame vás, aby ste do firmy vložili vklad na vybudovanie tejto kazety za takých a takých podmienok, dnes ja ich neviem zadefinovať. Toto je druhá možnosť. Tretia možnosť je, že kúpime skladku a štvrtá možnosť je, že súťaž nám vygeneruje úplno inú skladku ako teraz Šemetkovci. To sú z môjho pohľadu štyri možnosti, ktoré môžu nasledovať, ale ani jedna nie je taká, že to musíme riešiť dnes, zajtra, nech sa páči. A nevidel som, pán Poperník, ospravedlňujem sa. Tú cenu berme obrazne, hovorím, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Ja súhlasím s tým, čo tu bolo povedané, ale chcem upriamiť našu pozornosť na túto problematiku, ktorú otvoril pán poslanec Ždyňák. A to je množstvo komunálneho odpadu, teda odpad, ktorý sa nedá zhodnotiť a ktorý sa vyváža na skladku, a množstvo separovaného odpadu, ktorý sa dá recyklovať, zhodnocovať. Je povinnosťou samospráv zmenšovať ten podiel komunálneho odpadu, ktorý sa nedá už nejako zhodnotiť a musí sa vyviesť alebo na skladku, alebo v iných mestách, keď majú spaľovne, a zvyšovať podiel vytriedeného separovaného odpadu. Ja si myslím, že tu naše mesto má rezervy v recyklácii a v triedení odpadu. Aby som chcel vedieť, ako zabezpečujú zodpovedné orgány mesta tieto úlohy. Ako sa separuje odpad napríklad v administratívnej budove, v základných, stredných školách, materských školách, v škôlkach, teda v bytových rodinných domoch, vo firmách. Robíme naozaj všetko preto, aby sa ten odpad triedil, alebo len nám stačí, že je uložený odpad vo veľkoobjemovom kontajneri a sa vyvezie na skladku a je tam aj kartón, aj plasty, aj všeličo iné. Keď sme pred niekoľkými rokmi boli úspešní v projekte na zberný zbor, boli tam podmienky, ako nakladať s odpadom, ako triediť, ako recyklovať. A chcel by som vedieť, či plníme tieto podmienky tohto projektu. Pretože do veľkoobjemových kontajnerov sa dáva, ako som už spomínal, aj nevytriedený odpad. A keď sa dívam na tabuľku, ktorú tu minule prezentoval pán inžinier Vlčinov, tak napríklad na zberný dvor v 2010 roku sa vyviezlo 298 tón, o rok neskôr to bolo 233, v 2012 roku to bolo 137 tón. Takže
rapidný pokles, potom sa to zvýšilo na 284, 249, v 2015 roku je 280 tón, minulý rok 272 tón. Takže aj to je jeden z dôvodov, prečo sa nám tá kazeta v Šemetkovciach zapĺňa tak rýchlo, že málo triedíme odpad a málo sa, myslím, aj zodpovední pracovníci v meste o to zaujímajú. Tak ako keby nám stačilo, že odpad je v kontajneri, či v malom alebo veľkom, vyveze sa a je to hotové. Takže aj na túto oblasť sa treba veľmi, veľmi, veľmi zamerať a ja by som bol rád, keby napríklad do budúceho zastupiteľstva poslanci dostali nejakú správu, nielen o číslach, koľko tón sa kde vyviezlo, či na skládku alebo na zberný dvor, ale aká je celková situácia v triedení, aký prehľad majú zodpovední pracovníci napríklad odboru životného prostredia na mestskom úrade, že ako občania, obyvateľia mesta, ako triedia odpad, ako separujú, či zbytočne nezahlcujeme tú skládku takým odpadom, ktorý by sa dal zhodnotiť. Ďakujem. Jožko, ďakujem pekne. Plne s tebou súhlasím. Možno trošku by som vinal pracovníkov mestského úradu, lebo je to zodpovednosť každého jedného občana. Možno mňa ako primátora, ale mňa ako aj rodiča, možno aj teba ako učiteľa. A je to beh na dlhú trať a nikto tú prácu za nás neurobí. Jednoducho musíme začať každý sám od seba. Mám dobrú skúsenosť možno v rodinných domoch tam vidieť, keď je zber tých sáčkov žltých, tak pred každým rodinným domom sa tie plasty separujú. Možno zložitejšia situácia je v bytových blokoch, ale tak, ako som včera spomínal pani poslankyňu Ivančovú, aj mňa, mali sme hviezdnú chvíľku v Markize, ale jednoducho možno chýba v nás taká osobná statočnosť, aby sme upozornili, správame sa anonymne a asi najťažšie je dospäť k tomu, že nehodím ten papier na zem, aj keď nikto nevidí. A k tomu, keď dospejeme, to bude najlepšie, ale je to beh na dlhú trať, ale aj v tejto oblasti je posun, ale je to na každom jednom z nás. Pani poslankyňa Ivančová, nech sa páči. Musím zopakovať, že je to veľmi nepohodlné, lebo táto téma by chcela takú interaktívnu debatu a to sa nedá z miesta veľmi. No dobre, takže načrtol si pán primátor nejaké 4 možnosti riešenia. Ja si tú diskusiu predstavujem naozaj tak, že u každej z týchto alternatív, a som si istá, že v priebehu tých debát alebo diskusí vystanú ďalšie alternatívy, by sme si mali sadnúť, by sme to mali rozobrať, zapory, klady, pripraviť si nejaké analýzy, nejaké čísla. My nemôžeme povedať, táto je dobrá možnosť, táto je zlá možnosť, bez toho, aby sme videli nejaký podklad, nejaké číslo. Vidíme len taký jednoduchý údaj, ako je životnosť skládky a máme tu 5 rôznych názorov a každé sú len odhady. Čiže ja navrhujem vrátiť sa k týmto 4 alternatívám, plus určite nejaké ďalšie nastanú. Nemusí to byť hneď na budúci týždeň, ale určite po nejakom čase, možno aj pol roka bude dosť, ale treba do pol roka mať podľa mňa víziu, čo s tým. Lebo môže sa stať, že naozaj to bude veľmi rýchle. A už keď budeme v časovej tiesni, potom sa každý problém rieši. Viete, keď ste zahnaní do kúta, niet dobrého riešenia v takej chvíli. Berie sa prvé riešenie, ktoré príde. Ale my asi potrebujeme viacej času na to, aby sme to vedeli. Takže odporúčam povenovať sa, prísť možno na nové riešenia a vrátiť sa k tejto téme ešte raz. Ale keď rok nám trvalo to, aby sme sa vôbec zišli k tejto téme, mám možno právo na takú malú pochybnosť, že to bude trvať znova veľmi dlho. Takže naozaj upozorňujem na to a vyzývam aj všetkých, aj kolegov samozrejme, aby sme začali túto tému brať vážne. Zaslúži si to. Dobre, ďakujem pekne. Hlasí sa ešte niekto? Nikto, končím rozpravu. Poprosím predsedničku návrhovej komisie návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Svidníku v zmysle paragrafu 11 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov poprvé určuje po a
hlavnému kontrolórovi mesta Svidník preveriť kalkuláciu ceny zberu a vývozu odpadu v meste Svidník a okolitých obciach, po B, preveriť postup uzatvorenia zmluv na uloženie a likvidáciu odpadu medzi technickými službami mesta Svidník a Ekoservis Svidník SRO, technickými službami mesta Svidník a AGB Ekotrend SRO. Po C, Mestskému úradu vo Svidníku pripraviť podklady na vyhlásenie verejnoobchodnej súťaže na likvidáciu a uloženie odpadu z mesta Svidník. Dobre, ďakujem predsedničke návrhovej komisie. Nech sa páči, hlasujte, kto je za. Ďakujem aj s predsedničkou jednohlasne. Ďakujem vám za účasť na dnešnom rokovaní. Prajem vám pekný deň.